Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ideme dnes napísať referenciu. Začneme tým, že si nájdeme predajkyňu, od ktorej sme si niečo kúpili. Ja som si kúpila niečo od Barči. Takže otvoríme si predajkyňu Barča. Teraz bol to Tajweed, takže otvoríme si daný produkt. A teraz tu máme možnosť ďalšie informácie a hodnotenie. Takže otvoríme si hodnotenie, dáme hviezdičky, vložíme náš text, ktorý sme si vytvorili. Tak. Áno, mám ho predom pripravený, môžete tu ho aj začať písať, alebo ho sem vložiť. Tak, Abdulmatin zavináč muslimky.cz a uložiť pre budúce komentáre. Môžete dať, nemusíte, ja si to dám uložiť. Tak. A odoslať. A teraz by sa to malo. Jej! Čaká na schválenie. Super. Takže takto toto vyzerá. S Barčou sa učím čítať Korán s pravidlami Tajweedu, memorovať, zlepšujú svoju recitáciu, výuka na vysokej úrovni, precízna, trpezlivá a detailná, opravujem mi chyby s dôrazom na správnosť a pomáha mi prekonať chvíle, keď sa necítim dostatočne sebavedomo. Vďaka nej robím viditeľné pokroky a získavam istotu v recitácii. Ešte si skontrolujem, je to naozaj na Korán s Tajweedom? Áno. Zúčastňujem sa aj skupinových hodín, sú prínosné, ale nemám trpezlivosť a nie sú v súlade s mojimi cieľmi. Bezplatná výuka má limity, nevždy mi vyhovuje a preto je súkromná výuka s Barčou to najlepšie, čo sa mi mohlo stať. Je individuálna, flexibilná, prispôsobuje tomu, čo potrebujem. Ak hľadáte učiteľku, ktorá vás podporí, opraví a pomôže vám raz, tak určite odporúčam. Tak a máme pridanú recenziu pre Korán s Tajweedom. Tak. Takže takto pridávame recenzie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.